Dobrý deň, pani Piatriková. Môžete nám na úvod povedať, ako ste sa dostali k informatike a prečo práve umelá inteligencia? Ja som vždy chcela byť učiteľkou, pretože ma bavila veľmi matematika. Chcela som teda pracovať ako učiteľka. V poslednom ročníku na strednej škole som si povedala, že vyskúšam takú väčšiu výzvu a to bola informatika, lebo ona veľmi súvisí s matematikou. No a tá umelá inteligencia, prvýkrát som sa s ňou stretla v rámci Erasmus Plus štúdia, kde som si navodila takýto predmet, čo tam mali. A je to podľa mňa veľmi zaujímavá oblasť, ktorá sa stále rozvíja a som veľmi zvedavá, ako to bude ďalej pokračovať. Akému výskumu sa venujete na univerzite? Konkrétne sa venujem aplikácii umelej inteligencie v medicíne, konkrétne v histopatológii, čiže robím vlastne s takými histologickými snímkami, to sú vlastne snímky tkaniva, kde analyzujeme rôzne jeho vlastnosti z hľadiska diagnostiky rakoviny. A ja konkrétne robím s takými generatívnymi modelmi, ktoré vlastne dokážu vygenerovať vlastne syntetické snímky tohto tkaniva, kde vlastne analyzujeme agresivitu nádoru pomocou umelej inteligencie. Čo si myslíte o používaní AI v každodennom živote? Je to dobré, alebo je to hrozné? Podľa mňa určite v mnohých veciach nám to vie veľmi dobre pomôcť a uľahčiť život, skrátiť nejaké činnosti, ponúknuť nám možno nejaké nápady nové. Ale samozrejme všetko má aj svoje pre aj proti. A možno takou nevýhodou hlavne tých generatívnych modelov, ktorých všetci v dnešnej dobe poznáme, je to, že možno trošku, že niektoré činnosti potom nemusíme robiť sami a sa v nich možno zhoršujeme ako spoločnosť. Технологии sa vyvíjajú s neuveriteľnou rýchlosťou. Aký je podľa vás najväčší prínos umeleckej inteligencii a naopak najväčšia výzva, ktorá nás čaká? Tak napríklad, poviem to v oblasti tej umelej inteligencie v medicíne, ktorej sa venujem. Veľký prínos je ten, že napríklad tej histopatológii to môže ponúknuť ako taký alternatívny názov tým patológom, lebo väčšinou oni tie snímky analyzujú viacerí. A okrem toho tie modely odpovedajú veľmi rýchlo, čiže tá odpoveď príde oveľa rýchlejšie, ako kým to človek dokáže sám zanalizovať. Táto umelá inteligencia v medicíne môže byť iba nejakým podporným nástrojom. Určite to nebude tak, že by nahradila tých lekárov, len im môže zefektívniť ich prácu, pomôcť im uľahčiť. A čo sa týka tých víziev, modely umelej inteligencie sú vo svojej podstate čierne skrinky. Čiže my vlastne úplne nevieme povedať, na základe čoho presne sa rozhodujú a ako fungujú. A tomu sa venuje vlastne aj celá oblasť, kde vlastne sa snažíme, ktorom sa venujem aj ja, kde sa snažíme vlastne prísť na to, že prečo vlastne povedala túto odpoveď, akú povedala. Napríklad so snímkami sa vieme pozrieť napríklad, že ktoré pixely boli pre ňu zaujímavé, na základe ktorých sa rozhodovala a podobne. Čiže vieme overiť možno, či sa nepomýlila. Lebo to je veľmi nevyhnutné, že nemôžeme len slepo dôverovať, ale musíme aj nejako overiť si, že naozaj sa napríklad rozhoduje na základe relevantných častí tej snímky a podobne.